No, ako to je? Čo? Čo si robil? Povedz detkovi. Bol tu dedo a mal Bobo? Nie, ani. Oplakal? Ja pánam Bobo. Aké mal Bobo? No a prštěku. Že mal Bobo, ukazoval. A pojdeš ty zajtra von? Ano. A bude sněžit? Ano. Maminka, mamáko. Čo? Maminka přijde. Ano. Čo? Čo? Ať musíš mi tak něče nezrozumět. A ty si... Tato bábo. A Matuško, ty si moje bádo? Ano. Čo? A oni mě přišel a pomusí dát, čo? A? Haló? A byla tu aj babina? A kde je maminka? A ty lubíš maminku? Nie. A tata? Tato dal koho? Ja? Čo? Tato mi... Tato dal koho? Kúpa. Kúpa? Haló? Ty jsi se kúpal? Ano. A vodičky? A zubky, umýval jsi si zubky? Ano. A papal jsi pastičku? Ano. A může se to? No. No. Ní. Čo? A můžeš pít pivo? Ano. Níje. Pivo. Pivo. Pivo pije tato. A dětko? Dětko níje. Čo? Tata, ven. Mami. A pýtaš se na nočníček kakať? Nie. A kde je Natálka kakálka? U babky Zuzky, že? A Matuško, kedy budeš kakať na nočníček? A ako sa volá tvoj braček? Kakálka sa volá tvoj braček. A ty máš, počkaj, a ty máš koľko rokov? 4? 2? 2. A ako sa voláš? Matúš? Ako? Čo? Ako sa volá? Maminka. Maminka sa voláš? Maminka. Ty sa voláš Matúško? Maminka. Maminka sa voláš? Mami. Mami. Ako ľubíš maminku? Mami. Mami. Čo mami? Mami! Mami, kde si? Povedz, kde je mami? Zakrič, mami! Mami, mami, mami! To treba poslať, mami. Mami, mami, zakrič, mami! Počkej, nie na mňa hači. Hača. Akože hača? Kuku. Kuku. A toto je čo? Čo, to je Natálkin Spider-Man? Áno. Môžeš ty chytať Spider-Mana? Áno. Ako ho chytáš? Toto. Toto je Spider-Man. A má červenú... Toto. Áno, má červenú hlavu. Čo? A čiernu hlavu. Toto. To má červenú hlavu. No to keď Natálka uvidí... A ideme spievať? Zaspievaj to kolo kolo. Kolo kolo mlínske za 4 dní. On to otrhol, babka. Videla si? Pozri. Hodil. Tam to no, no. Čo nám robí? Čo robíš zle? A tam nám robí. No, no, Matuško, no, no, trhaj na tanke. Tam nejde. Nejde. Čo? A čo si papal? Mesko? Áno. A chutilo ti? Áno. No, no, papal si s detkom? Áno. A detko, ty máš žlté tričko? Čo? Detko. Čo? Matuško má veľkú nohu. Nie, čo to robí, babka? Pozri sa. Ale to je... Červenú
oči. A to keď uvidí Kakalka, Natálka. Ako sa volá tvoja sestrička? Ahoj. Jozef robí v záchranke už niekoľko rokov a tvrdí, že najhorší vodiči sú vo veľkých mestách. A dá to dám gol? Vidíš, synka? Ono, dáme dudinku? Ne. A piješ kakavko? Ne. A spravil si kako? Ne. A táto dneska hral fotbal. A dal gol. Čo? Počkej, nemusíš. A nesmie rozumieť. A všetky pomôcky na infúzie, vidíme teda, že záchranári to naozaj nemajú ľahké a dúfajú, že vodiči tým budú tolerantnejší. Zuzana Ondrušková, televízia Markíza. Čo to? Húka sanitka. Česty oslavovali minie. Výročie vzniku Československa je u našich susedov najvýznamnejší štátny sviatok. Československý už na ňu len málo kto spomenie. Dnes od tohto historického milníku uplynulo 74 roku. Český parlament sa zakonil aj v štátny sviatok, nie však poslancami, ale verejnosťou. Keďže obe komory si pripravili deň otvorených dverí, spomienkové akcie na 28. október 1918 sa vykonali len v Prahe, ale po celej republike. Oslavy vrcholil večer, keď prezident Václav Klaus udelil štátne vyznamenanie. Zima sa pokonala do viacerých európskych krajín, prvý sneh.